Pokračovanie júnového rokovania rimavsko-sobotských poslancov sa skončilo predčasne. Pri príležitosti otvorenia nových detských ihrísk sa na Lučenskom sídlisku konala veselica. V základnej škole na Farskej Lúke vo Filiakove sú interaktívne tabule v každej triede. Primátorka Tornále pozýva rekreantov na plážové kúpalisko v mestskej časti Králik. V Lučenci sa konali majstrovstvá Slovenska mužov v boči. V stredu 2. júla v dopoludňajších hodinách pokračovalo v bývalom župnom dome prerušené rokovanie rimavsko-sobotských poslancov. Spočiatku to ale na pokračovanie nevyzeralo. Prišli totiž len 9 poslanci. Augst, Váš, Tóth, Baláš, Filo, Rigo, Sliva, Bartakovič a Sojka. Keď už primátor Jozef Šimko práve z dôvodu neuznášania schopnosti ukončieval rokovanie, prišla 10. poslankyňa Bornajová. A tak sa mohlo rokovanie začať. Hlavným bodom rokovania malo byť odsúhlasenie rozpočtu mesta, ktorý primátor predložil po 5. krát. Prejednávať sa bude návrh rozpočtu, ktorý bol predložený na aprílovom zastupiteľstve. Bolo vám však doručené nové uznesenie doplnené o bod B9, kde sa navýšili výdavky na vybudovanie psieho útulku o 16 000 eur. A keďže návrh rozpočtu bol predložený ako vyrovnaný, museli sme po navýšení týchto výdavkov 16 000 eur na psí útulok znížiť iné výdavky o tú istú sumu, aby rozpočet nebol schodkový. Teraz ten rozpočet opäť predkladáme s tým, že je tu šanca, vzhľadom na zloženie poslancov mestského zastupiteľstva, že konečne rozpočet na rok 2014 bude prijatý. S pozmeňujúcimi návrhmi potom vystúpilo niekoľko ďalších poslancov. Bude C, kolkársky klub Rimavská sobota 50 000 na rekonštrukciu kolkárskych dráh. Navrhujem, aby došlo tu k zmene, alebo by sa konečne vypustila táto položka, a navrhujem, aby sa to presunulo na rekonštrukciu obratnej siene v Rimavskej Sobote. Je to už naozaj všetko. Sú v tom športy, je v tomto útulok. Takisto sa zhodujem s tým, čo povedal aj pán poslanec Stoll, že bol by treba aj tú sobášnu sieň ako uprednosti, pretože to je naozaj reprezentačnou sieňou nášho mesta. Ale predsa len, aby sme nezabudli aj na kolkárov, náklady na rekonštrukciu kolkárne by mali byť zahrnuté v rozpočte roku 2015. Ja by som bol veľmi rád, keby sme pri schvaľovaní dnešného rozpočtu nezabúdali ani na cyklotrasu smerom na Kurinec, ktorú už mesto začalo budovať. Pomaly sa zdalo, že ak za doplnený mestský rozpočet na rok 2014 zahlasuje z prítomných 10 poslancov minimálne 6, rozpočet bude schválený. Tento fakt sa ale nepozdával poslancovi Juliusovi Sojkovi. Takto, a sme 10, ja odmietam hlasovať na každom jednom podobnom návrhu, pretože je to principiálne. Poďalšie, naznačujem, že hovorili tu predrečníci, že rozpočet je veľmi dôležitý, súhlasím, ale je dôležitý v tom meradle, že asi by mal byť schválený čo najširším politickým spektrom občanov, aj občanov, ale poslancov tohto mesta. Ak nás je 10, nie je to naša vina, ale ja nebudem považovať takto prijatý rozpočet za legitímny. Po výmene názorov medzi primátorom Šimkom a poslancom Sojkom napokon poslanec Sojka rokovaciu sálu opustil a rokovanie sa pre nízky počet poslancov stalo neuznášania schopným. Napriek tomu ešte predseda návrhovej komisie Ján Filo predložil pozmeňujúci návrh rozpočtu za klub Smer SD. Znížiť dotáciu pre mestskú organizáciu technické služby mesta o 160 000 eur z pôvodných 1 621 000 na 1 461 000 eur. Z týchto ušetrených prostriedkov budú navýšené prostriedky pre kapitálové výdavky na základné školy a materské školy. Tu je poznámka kapitálové výdavky 309, vy tomu rozumiete. Na odstránenie porúch a havarijných stavov a na navýšenie dotácie pre kapitálové výdavky 1/717 riadok 23 útulok pre zvieratá realizácia. S týmto návrhom kategoricky nesúhlasil primátor Šimko. Toto vás napadlo teraz v mesiaci júli? Kde ste boli v mesiaci september, október, november, keď sa rozpočet pripravuje? Však toto je obštrukcia zase opäť zo strany poslaneckého klubu. Pri všetkej úcte. Technické služby musíme zastaviť. Na druhej strane, ja si osobne dovolím povedať, že toľko finančných prostriedkov, ktoré sme v priebehu 3,5 roka vložili do materských škôl, do škôl, to sa za posledných 20, 25, 30 rokov nedalo.
Takže kus páni kolegovia, uvažujte, ale rešpektujem, predložili ste to, pán Filo, tento návrh, ale zase nemôžem dať hlasovať, lebo je vás málo, zase to bude neplatné. Tak je fakt otázne, či má zmysel teraz pokračovať. Páni, toto je čo za politika poslaneckého klubu Smer sociálna demokracia? Fico to nevidí, čo robí Smer? Nevidí to Lašáková, nevidí to okresný predseda Smeru sociálna demokracia? Rozbíjate jednotu a rozbíjate v podstate rozvoj mesta Rimavskej Soboty. Toto je čo za politika? Po jeho vystúpení bolo rokovanie ukončené. Kedy sa poslanci na ďalšom zasadaní opäť stretnú, je zatiaľ otázne. O našom prvom cezhraničnom geoparku na svete, Novohrad-Nógrad geoparku, vám prinášame pomerne pravidelne zaujímavé novinky už niekoľko rokov. Pracovníci združenia uskutočňujú veľa rôznych podujatí pre deti, študentov, turistov, širokú i odbornú verejnosť, no zároveň pracujú na projektoch, ktoré zabezpečia vytváranie stále lepších podmienok, najmä pre návštevníkov tohto rozsiahleho územia. Koncom júna však zavítala do Šalgotariánu a Filakova veľmi dôležitá návšteva. Členstvo v európskej a globálnej sieti je potrebné obnovovať každé 4 roky a k tomu bola cielená kontrolná návšteva dvoch delegátov Európskej siete geoparkov. A tak na naše územie zavítali odborníci z ďalekého Norska a z Chorvátska, ktorí budú našu štvoročnú snahu nielen hodnotiť, ale v septembri o ňom referovať na zasadnutí Európskej siete geoparkov v Nemecku. Hoci neprišli porovnávať, ale spoznávať a hodnotiť, boli obaja delegáti so svojou návštevou spokojní, čo vyjadrili aj na stretnutí s predstaviteľmi obcí z územia geoparku, členmi nášho združenia a zástupcami médií uprostred svojho náročného štvordňového programu. It's always very exciting. Vždy, keď idem na takúto návštevu, najprv sa pripravím teoreticky. To znamená, že si naštudujem mapy územia, kam ideme, prečítam niečo o histórii a samozrejme zistím všetky doterajšie informácie a aktivity toho geoparku. V Európe máme 59 geoparkov, ktoré sa od seba líšia hlavne geologicky, ale to je aj dobré, aby neboli rovnaké. Váš geopark je naozaj veľmi zaujímavý a je dôležité, aby sme vedeli aj o ľuďoch, kultúre či zvykoch na jeho území. O výsledkoch návštevy teraz nebudeme hovoriť, tie padnú až v septembri. A čo sa mi páčilo? Najviac som očarená ľuďmi, s ktorými som sa postretávala. S ich srdečnosťou, hrdosťou na svoje poklady a pohostinnosťou. Náš geopark Papuk je trošku geograficky podobný, keďže sme blízko karpatského územia a máme skoro rovnaké dejiny a geologické dedičstvo, hoci u vás bola silnejšia vulkanická činnosť v dávnej minulosti. Asi aj preto sa mi veľmi páčil hrad Šomoška so svojím kamenným vodopádom. Obaja sme vo vašej krajine prvýkrát, ale tiež budem dlho spomínať na to množstvo ústretových a príjemných ľudí. Vymenúvať, čo všetko sa na rozsiahlom území 69 maďarských a 28 slovenských obcí a ich katastroch v Novohrad-Nógrad geoparku doteraz podarilo vybudovať, by trvalo veľmi dlho. Ešte dlhšie spomenúť všetky podujatia, hoci len za posledné 4 roky. Podstatné je, že kontrolná návšteva odchádzala na 4. deň svojej misie spokojná a nabitá pozitívnymi zážitkami. Členov oboch združení nášho geoparku však čaká množstvo inej práce na koncepcii ďalšieho rozvoja, eko- a geoturizmu a realizácii ďalších cezhraničných programov v našom geoparku. V Lučenci pribudli nové detské ihriská. Niektoré preliesky a šmýkalky už nevyhovujú bezpečnostným štandardom a tak ich bolo treba opraviť, respektíve nahradiť za nové. Všetky novopostavené domčeky sú certifikované podľa noriem Európskej únie. Dúfam, že to bude teda prínosom a že ľudia pochopia, že takýmito postupnými krokmi sa budeme snažiť aj v tejto oblasti detských ihrísk a trávenia voľného času detí, mamičiek s deťmi na sídliskách vlastne urobiť maximum preto, aby sa vlastne ľudia dobre cítili, keď sa budú môcť poprechádzať, pohojdať, pristaviť, pobesedovať si, porozprávať sa a takýmto spôsobom tráviť voľný čas. Takýchto ďalších miest máme momentálne ešte 5. Jedno z toho je lokalita v materskej škôlke Partizánska a samozrejme následne na to ešte chystáme na ulici Vajanského, respektíve pri bytovom dome na ulici Vajanského ďalšie takýto detský domček s hojdačkami a s prelieskou. Vždy sa snažíme k týmto prelieskám pridružiť samozrejme osadiť aj lavičku a samozrejme aj to, že o čo dbáme, o čistotu
štátu, takže aj nejaký ten kôš, ktorým by sme chceli vlastne dať najavo všetkým, ktorí nám možno znečisťujú prostredie okolo, hlavne takýchto aj detských ihrisk, aj vôbec týchto sídliskových častí, že ten kôš je tu na to, aby sme do ňoho naozaj to všetko, čo nepotrebujeme, a ten odpad hádzali a nerozhadzovali to na trávnaté plochy. Mesto pri týchto akciách a väčšinou akcie vlastne robíme v spolupráci s sponzormi. Veľmi ťažko sa samozrejme hľadajú zdroje a preto si vážim každého, kto nám akoukoľvek malou čiastkou pomôže mestu vyfinancovať alebo spolufinancovať projekty. Takto sme spolufinancovali aj tieto domčeky, detské domčeky, týchto 5 detských domčekov, ktoré vlastne teraz v meste otvárame alebo teda dávame ich pre našich občanov, pre naše deti. Takže budem veľmi rada, keď budem môcť spomenúť tieto dve firmy, firmu Redox a firmu Spodstav, ktorí nám pomohli dofinancovať vlastne tieto detské domčeky, detské ihriska. Nové ihrisko pribudlo aj na sídlisku Osloboditeľov, kde sa pri tejto príležitosti konala aj veselica pre obyvateľov tejto mestskej časti. Opýtali sme sa, ako sú spokojní s umiestnením nového ihriska. Bola by som rada, keby to vyrá nie akože len jedna šmíkačka, hojdačky, ale bolo toho tu viac, lebo tu je dosť veľa trávy a zelenie, tak by tu mohlo byť toho viac. Páči sa mi, je to veľmi pekne urobené, ale malo to byť niekde na takom tichšom mieste. Kultúrny program začali talentovaní žiaci základnej umeleckej školy na Novohradskej ulici, ktorí sa predviedli v speve a hre na hudobné nástroje. Potom sa návštevníkom prihovorila primátorka a viceprimátor mesta Lučenec. Človek mieni, pán Boh mení, ale v prvom rade by som chcel poblahožiať všetkým Atkám, Ladislavom, Petrom a Pavlom. Všetko dobré, nech sa im darí a nech sú zdraví a šťastní. Všetkým žiakom, ktorí si konečne vynýkli, že hurá prázdniny a ktorí sú spokojní so svojím vysvedčením, im blahoželám a prajem im tiež pekné prázdniny, aby toto ihrisko stále žilo a bolo žavotom, šírilo dobré meno tohto sídliska. Občianske združenie Novohrad navarilo guláš, pre deti boli pripravené športové hry, skok do výšky, hot pingpongovou loptičkou. Pre tých starších streetball. Pre dámy tu bola špeciálna ponuka, nechať sa nalíčiť a poradiť v oblasti krásy a kozmetiky. Maľovať sa chceli nielen dámy, ale aj deti a tým sa venovali šikovné maskérky z centra voľného času. Skákací hrad nesmel chýbať a deti ho s radosťou hneď obsadili. Popri všetkých hrách a atrakciách vyhrávala Lučenčanom známa kapela Legend Rock. Ľudia sa dobre zabávali a uvítali, že aj na sídlisku Osloboditeľov sa uskutočnila takáto veselica. Nedávne zasadnutie mestského zastupiteľstva vo Fiľakove tesne pred koncom školského roka malo netradičný začiatok. Vedenie mesta, poslanci a riaditelia mestských organizácií sa stretli v priestoroch základnej školy na Farskej lúke, ktorej zriadovateľom je mesto. Dôvodom bola prezentácia pozoruhodného projektu, ktorý školou vládne už druhý rok a nepochybne je pre túto inštitúciu, jej zamestnancov i žiakov veľkým krokom do budúcnosti. Projekt Pripravovať budúcnosť znamená vytvárať súčasnosť. Vlastne jeho hlavným cieľom je inovovať obsah a metódy vyučovania, tak na prvom stupni, ako aj na druhom stupni, spraviť pre žiakov to učenie zábavnejším, aby nejakými novými metódami vlastne načerpali tie nové poznatky. Je to náš prvý takýto projekt úspešný, takéto vysokej sume, lebo suma vlastne získaných financií 207 000 eur, takže sme tomu veľmi radi. Do každej triedy sme zabezpečili interaktívne tabule s dataprojektorom, realizovali sme jazykovú učebňu, vytvorili sme teda nový priestor pre učenie na cudzie jazyky a všetci učitelia prešli vlastne školením práve v rámci tejto interaktívnej tabule. Čaká nás ešte jedno vzdelávanie do konca decembra, pretože realizácia projektu bola od roku 2012 do konca roku 2014 a ukončením budú vlastne odovzdané záverečné certifikáty pre vyučujúcich. Moderné technológie, akými je príznačná táto doba, vládnu najmä tej mladšej generácii. Už len málo domácností nevie, čo je to počítač, notebook či tablet. Interaktívne tabule a ďalšie technické veci však boli novinkou nielen pre deti.
Zoznámiť sa s nimi a vedieť na nich pracovať sa učili najprv učitelia a išlo im to vraj hravo. V dnešnom pretechnizovanom svete je veľmi ťažké žiakov motivovať a zaujať a preto sme boli veľmi radi, že tieto interaktívne tabule sme dostali v rámci menovaného projektu, pretože nie len na celých hodinách, ale aj na istých častiach hodiny môžeme pracovať s touto tabuľou, môžu sa robiť na nej rôzne prezentácie, čím sa stávajú hodiny také živšie, zaujímavejšie a nemyslím si, že len v tom primárnom vzdelaní, ale aj v sekundárnom vzdelávaní na hodinách sa interaktívne tabule využívajú. S tým, že sa dotýkajú všetkých vyučovacích hodín, či už spoločenskovedných, prírodovedných, ale aj výchovných. I napriek tomu, že som jedným krokom v dôchodku, mne toto školenie, ktoré sme za 2 roky absolvovali, veľa dalo a myslím si, že som mohla ešte takéto vedomosti a poznatky ponúknuť cez interaktívnu tabuľu aj svojim žiakom a je len na škodu, že už som to nemohla využiť dávnejšie. Takže ja si myslím, že tieto technológie komunikačné určite pôjdu dopredu a myslím si, že majú svoje opodstatnenie. Počas prezentácie zaujali tieto supermoderné tabule aj samotnú návštevu. Vyskúšali si ich niektorí poslanci a s ľútosťou konštatovali, že to neprišlo oveľa skôr. Ľúto je i po niektorým žiakom, vraj im budú tabule cez prázdniny chýbať. Nuž a iní sa už do tejto školy ani nevrátia. Bolo to pre nás tiež niečo nové, bolo to tiež aj zaujímavé a keďže teraz je môj posledný rok na tejto škole, bude mi z časti smutno za touto tabulou, lebo je pre nás zábavná, ľahko sa na nej dá pracovať, aj keď sme najskôr nevedeli ako, ale keďže naši milí pedagógovia nás to tiež naučili nejakým spôsobom a je nám to proste tiež také, že ľahko sa dá s tým pracovať. Okrem finančnej hodnoty tohto projektu zo štrukturálnych fondov Európskej únie získala škola aj pozornosť samotného ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Premena takej malej sídliskovej tradičnej školy na modernú a vyhľadávanú tak celkom bežné a jednoduché nie je. Potrebuje to skvelý tím, a to táto veľká rodina pedagógov, iných pracovníkov školy, žiakov a ich rodičov má určite. Pracovníkom mestských služieb v Tornáli za pomoci pracovníkov zaradených do malých obecných služieb sa za niekoľko týždňov podarilo pripraviť areál plážového kúpaliska v mestskej časti Králik na letnú sezónu. Prekrásny areál s čistou a nezvyčajne teplou priezračnou vodou otvorili už 21. júna, no počasie až v týchto dňoch dovolilo užiť si pobyt na tomto kúpalisku naplno. Primátorka Tornále Anna Sogedy preto pozýva všetkých, ktorí si za veľmi priateľných podmienok chcú vychutnať chvíle oddychu v čistom a veľmi atraktívnom prostredí. Ja si myslím, že toto je pre nás Tornáčanov najkrajšie kúpalisko na celom Slovensku a myslím si, že sme všetko preto urobili, aby tu bolo také príjemné prostredie pre všetkých. Myslím si, že sa začala dovolenková sezóna, že prázdniny sa začali a všetky podmienky sú vytvorené preto, aby sem prišli návštevníci. My ich čakáme s otvorenou náručou. Predpokladám, že tie možnosti, ktoré máme, sú výhodné pre všetkých, ktorí sem chcú prísť. Ja vítam tých, ktorí každý rok sem chodia ku nám. Vítam Tornáčanov, ktorí sú dnes tu a prídu každý deň takmer na naše kúpalisko. Listky, alebo teda vstupné sme nemenili, sú výhodné pre Tornáčanov aj pre rodiny s deťmi. O rekreantov je kvalitne postarané po každej stránke. Okrem pobytu pri vode a viacerých možnostiach občerstvenia, plážové kúpalisko ponúka pre rekreantov na využitie aj ďalšie služby. Máme aj ubytovanie v kempe. Myslím si, že na slušnej úrovni budú tu také zábavné programy, ktoré pripravuje Centrum voľného času. Myslím si, že podľa našich možností, ktoré v súčasnosti máme, bude sa tu dať aj ubytovať, aj zabaviť. A ten pocit si každý urobí dobrý, pretože podmienky sú vytvorené k tomu, aby sa tu ľudia cítili dobre. Bližšie informácie sa záujemcovia môžu dozvedieť na webovej stránke kúpaliska. Ak ste sa teda rozhodli pre Tornáľu, tak verte, že v areáli plážového kúpaliska v mestskej časti Králik už na vás čaká len príjemné vychutnávanie sladkého nič nerobenia.
poďte na naše kúpalisko, poďte sa pozrieť tí, ktorí ste tu ešte nikdy neboli. Budete sa určite dobre cítiť. Olympijský klub Lučenec oslávil 20. výročie od jeho založenia a pri tejto príležitosti sa v stredu 25. júna v obradnej sieni Mestského úradu stretli predstavitelia mesta, olympionici a priaznivci športu. O šport, dar Bohov, elixír života, čo veselým lúčom obdaríš človeka o ťažkej práci. Ty posol dávnych zasiedlých čias. Prítomným hosťom sa prihovoril predseda olympijského klubu Lučenec Jaroslav Žingor a priblížil vznik a fungovanie klubu. Lučenský historik Jozef Drenko zašiel do dávnejšej minulosti a podelil sa so svojimi rozsiahlými vedomosťami. Prvé olympijské hry sa uskutočnili v roku 1896 v Aténách. Tu treba spomenúť nášho športovca zo Slovenska, Alojza Sokola. Hoci je rodákom z Hronca, väčšiu časť života prežil tu v našom regióne v Bernecebaráty a v mestečku Šajny, kde bol archivárom a knihovníkom. Následne boli ocenení športovci, olympionici, učitelia a organizátori a všetci tí, ktorí svojou záslužnou prácou prispievajú k dobrému fungovaniu olympijského klubu. Ceny odovzdával viceprimátor mesta Pavol Baculík spolu s predsedom klubu. Napokon sa prítomným prihovoril aj Ivan Čierny, člen Slovenského olympijského výboru. Olympijský klub Lučenec vznikol 27. novembra 1993, čiže je tomu už 20 rokov a tak, ako býva zvykom, sa činnosť klubu vyhodnocuje. Dnes tu boli tí, ktorí klub založili. Dnes tu boli olympionici, kvôli ktorým vlastne olympijský klub vznikol. A dnes tak tu boli aj tí, ktorí vlastne počas celých tých 20 rokov striedavo sme veľmi dobre spolupracovali s tým, že sa zúčastnili podujatí olympijského klubu, hlavne festivalov mládeže, vedomostných súťaží, novohradských hier, umeleckých súťaží a ďalších súťaží s olympijskou tematikou. Olympijský klub Lučenec patrí medzi prvých 7 najlepších klubov na Slovensku a to práve vďaka tým ľuďom, ktorí sú pre šport zapálení a dokážu šíriť svoje nadšenie aj ďalej. Miestny odbor Matice Slovenskej v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom v Rimavskej Sobote zorganizovali vo štvrtok 26. júna na námestí Štefana Marka Daxnera spomienkové oslavy. Oslavy, na ktorých si matičiari dvakrát do roka pripomínajú okrúhle výročia významných osobností skoršej či neskoršej histórie Slovenska, sa pomaly stávajú tradíciou. Tohto roku bola slávnosť venovaná ďalším 4 osobnostiam. Študenti z gymnázia Ivana Kraska v Rimavskej Sobote si pripravili referát k 1120. výročiu narodenia kráľa Svetopluka, ktorý bol od roku 871 najvýznamnejším panovníkom Veľkej Moravy a pomáhal šíriť kresťanstvo i vytvoriť najstaršie biskupstvo. Tento rok uplynie 170 rokov od vzniku hymny Slovenskej republiky, ktorej autorom textu je spisovateľ a básnik Janko Matúška. K tejto udalosti si pripravila referát študentka z Obchodnej akadémie v Rimavskej Sobote. Ďalším významným výročím, ktoré si na stretnutí pripomenuli, bolo 150. výročie narodenia národovca, politika, kňaza a publicistu Andreja Hlinku. Na záver stretnutia si jeho účastníci pripomenuli aj 95. výročie tragickej smrti generála Milana Rastislava Štefánika. Spomienkové oslavy na námestí Štefana Marka Daxnera ukončila hymnická pieseň Kto za pravdu horí. Jednu z dvoch stredných škôl vo Filakove, 4 i 8-ročné gymnázium, navštevovalo v uplynulom školskom roku vyše 220 žiakov. Okrem rôznych medzinárodných súťaží, klasických vedomostných a športových olympiád, tu však majú možnosť získať žiaci aj zaujímavé ocenenie nazvané Talentum. Pred 8 rokmi ju začala udeľovať tu fungujúca nezisková organizácia T Talentum v 3 kategóriách a ocenenie si preberajú laureáti vždy spolu s vysvedčením v posledný školský deň.
Tento rok získali ocenenie Talentum za prírodovedné predmety Bialbence z 2. A, za spoločenskovedné predmety Boglárka Saková z 2. A. V kategórii vynikajúci žiak a vynikajúci športovec to boli až dvaja žiaci, Jörg Máté z 2. A a Ingemar Péter z 2. C. Študenti síce spolu s diplomom a pamätnou plaketou dostanú aj finančnú cenu, no najväčšou poctou pre nich je udeľovanie tohto ocenenia, ktoré tu má už svoju tradíciu, pred nastúpenou celou školou. Práve preto sa riaditeľ školy László Molnár rozhodol vyhlásiť aj najlepšiu triedu v študijných výsledkoch, aktivitách a dochádzke a odmeniť ju osobitnou cenou. Krásnu, veľkú a sladkú odmenu vo forme torty si vychutnali žiaci 2. A triedy so svojím profesorom Pálom Benkom. Letné prázdniny sú pre deti vytúženým časom, no okrem detskej radosti vzniká rodičom dilema, kam umiestniť svoje ratolesti počas pracovných dní. Futbaloví tréneri tento problém vyriešili a v Haliči usporiadali tábor pre malých futbalistov z celého Slovenska. Kemp sa nazýval Tango futbalový kemp v spolupráci vlastne z Eška Novohrad Lučenec a plus vlastne z tej je Halič, Slovan Halič. Myslím si, že pre deti to bol dosť veľký projekt. Bolo tu 78 detí. Myslím si, že taký počet ešte asi nikto neurobil s takým počtom takýto futbalový kemp. Myslím si, že deťom sa páčilo. My sme boli spokojní. Bolo tu veľa talentov. Myslím si, že riešili sme skôr hernú činnosť jednotlivca plus prípravné hry nejakou zábavnou formou. Mali sme tam rôzne aktivity animačné, či už florbal, alebo kúpalisko, opekačka, pozeranie videa, zápasov, diskusie, čiže rôzne aktivity. Majú deti po tomto kempe otvorené dvere na futbalové trávniky? Ja si myslím, že áno. Väčšina vlastne tých detí bola z Eška Novohrad, Lučenec, ale takisto z Poltára, z Divína, mali sme tu z Brna, mali sme tu z Košíc, čiže rôzny, z rôznych miest. Pokúsime sa vlastne zorganizovať aj na budúci rok, ale asi už dva turnusy, lebo s takýmto veľkým počtom to bolo dosť náročné, aj keď si myslím, že to bolo veľmi pekné aj pre rodičov, aj pre deti. A musím naozaj poďakovať domácim, či už Jožovi Pročkovi, alebo Tiborovi Holcenovi, ktorí nám vytvorili naozaj výborné podmienky. Letný tábor by sa bez podpory mnohých sponzorov nebol konal a tak patrí veľká vďaka tým, ktorí pomohli tábor financovať. Špeciálne poďakovanie patrí starostovi obce Halič Vladimírovi Rehanekovi, primátorke mesta Lučenec Alexandre Pivkovej, spol akciovej spoločnosti a Tomášovi Majorošovi. V posledný deň tábora prebiehalo vyhodnotenie najlepších futbalistov a nám sa niekoľkých podarilo osloviť. Ty si koľko golov dal počas tréningového kempu? 3. 3 góly, výborne. Ďalší? 10. 10? Tak si bol najlepší strelec. Áno. A vyhral si aj nejaké ocenenie? Áno. A čo si vyhral? Zlatú medailu, prvé miesto. A chcem sa spýtať, už máš nejakého obľúbeného futbalistu? Áno. A to je kto? Lionel Messi. Lionel Messi, no tak za chvíľu budú hrať futbal a koľko skončí Argentina na majstrovstvách sveta? Druhé. Druhé, dobre. A ty môžeš povedať, koľko gólov si dal na tréningovom kempe? Dva. Dva góly. A chceš by si byť najlepší strelec majstrovstiev sveta? Áno. A za ktoré mústvo by si chcel hrávať? Ty si z Lučenca alebo z nejakej obce? Lučenca. A chcel by si niekedy hrávať za Lučenec? Áno. A budeš lepší ako ostatní futbalisti, ktorí hrávajú Lučenci? Áno. Futbalový kemp zaujal mnohých malých športovcov a veríme, že skúsenosti, ktoré počas pobytu nadobudli, využijú v každom ďalšom zápase. V Lučenci sa 21. júna uskutočnili majstrovstvá Slovenskej republiky mužov v boči. Lučenčania sú v tomto športe šampióni a nádeje nesklamali ani tento rok. V podstate po roku sme opäť prišli k tomu, že organizujeme majstrovstvá Slovenskej republiky mužov v boči, špeciálne v športe Rafa. A na majstrovstvá Slovenska nám pricestovalo 10 účastníkov s tým, že vlastne
prišiel nám aj jeden Talian z Bratislavy, Pier Paolo Soresi, ktorý v Bratislave založil klub a prišiel si zahrať. V podstate bojujeme od rana do večera systémom v dvoch skupinách, každý s každým, no a najlepší dvaja z každej skupiny postupujú do semifinále a potom sa stretávajú krížovým spôsobom a víťazi hrajú o prvé miesto, čiže o titul majstra Slovenskej republiky a porazení hrajú o tretie a štvrté miesto. Majstrom Slovenska sa už po štvrtýkrát stal Ondrej Garaj z boča klubu Lučenec, ktorý vo finálovom zápase porazil svojho oddielového kolegu Petra Domoka 12-6. V zápase o tretie miesto porazil junior do 23 rokov Lukáš Bola, Jána Šnúrika 12-10. Ak bude príležitosť za pozvanie, tak majster Slovenska určite bude reprezentovať Slovenskú republiku v zahraničí. No a do zahraničia sa chystajú práve že ženy, lebo idú na majstrovstvá sveta žien družstiev do Číny. Šesťčlenný tím žien pocestuje do Číny a naši juniori pôjdu do Švajčiarska. Najbližším podujatím Slovenskej asociácie boče budú majstrovstvá Európy juniorov do 18 rokov vo švajčiarskom meste Zürich, kam pocestujú aj mladí hráči z boča klubu Lučenec a boča klubu Fortino Lučenec. Už viac ako 2 týždne pod vedením hlavného trénera Gergeja Geriho prebieha letná príprava futbalistov MŠK Rimavská Sobota na jesenú časť druhej ligy. Po skončení jarnej časti druhej ligy došlo v kádri mužstva k výrazným zmenám. Z Rimavskej Soboty odišla väčšina hráčov, ktorí tu boli na hosťovaní a niektorí kmeňoví hráči odišli na skúšku do iných klubov. Zo starého kádra sa do prípravy zapojilo iba 6 hráčov. 19. júla sme mali prvý tréning, prvý zraz. Niektorí hráči sa vrátili, ktorí sme prejavili záujem, aby u nás pokračovali. Zaradili sme 5-6 dorastencov do prípravy, tiež dvaja, ktorí končia a teoreticky môžu sa dostať do mužstva, 4 takých, ktorí ešte vekom sú dorastenci, ale aby bola tá nadväznosť do dorastenského mužstva, tak aby trošku s nami si potrénovali, videli, že dvere majú otvorené, keď budú podávať dobré výkony. Neistá finančná situácia v klube rapidne redukuje zloženie kádra pre nastávajúcu sezónu a aj preto doteraz skúšali poväčšine len hráčov z nižších súťaží. Pomaly sa nám končí taká hrubšia časť, ktorej sme boli zase zamerali na kondičnú stránku. Odohrali sme asi 3 zápasy a čakajú nás ďalšie 3. Tak dúfam, že sa nám podarí káder posilniť, ale všetko závisí od finančných možností klubu, od zabezpečenia. Niečo sa v tomto smere pohlo. Ja verím tomu, že sa to dotiahne do úspešného konca a budeme môcť poskladať kvalitatívne lepšie mužstvo, ako sme mali na jar. Hrubú kondičnú prípravu majú teda zverenci trénera Geriho za sebou. V nasledujúcich týždňoch, ako sa káder bude stabilizovať, sa už viac budú venovať cibreniu technickej a taktickej vyspelosti. Čo by si si predstavoval, ako by mal ten herný štýl Rimavsko-Sobotanov v jeseň vyzerať? Tak určite by som chcel, aby sme hrali útočný futbal, a to každý tréner povie, s dobrým pohybom, s rýchlym prechodom do útoku, dávať góly a samozrejme s pevnou obranou, čím menej gól dostali, to sú všetko také všeobecné veci, si myslím, ale svoju predstavu sa potom budem, alebo sa snažím v tom tréningovom procese preniesť do mužstva. No dúfam, že to osvojíme čím lepšie a sa to zrkadlí na tých jesenných výkonoch. Veľkou neznámou pre hráčov a trénera pred jesennou časťou druhej ligy je aj nová štruktúra súťaže. Väčšina fanúšikov vie, že druhá liga sa rozdelila na západnú skupinu a skupinu Východ, v ktorej budú hrať aj Sobotania. Gergej Geri však toto rozdelenie nepovažuje za šťastné riešenie. Ja si myslím, že táto podoba súťaže vydrží možno 2 roky a 2 ročníky a potom sa to vráti do starých kolejí a určite nám budú chýbať kvalitné zápasy s mužstvami z západnej časti Slovenska, či Seneč, Šala alebo ostatné Dubnice, takže nevidím v tom veľký význam, že sa to rozdelilo. No uvidíme, necháme sa prekvapiť, čo nám to prinesie. Na formujúci sa káder zverencov trénera Geriho čaká ešte do konca letnej prípravy okrem tréningov aj niekoľko prípravných zápasov. Až po nich sa ukáže, s akým kádrom jesenú časť druhej ligy, ktorá sa začne 26. júla, futbalisti MŠK Rimavská Sobota absolvujú. Pokračovanie júnového rokovania rimavsko-sobotských poslancov sa skončilo predčasne.
Novohrad, Nógrad, Geopark mal mimoriadne dôležitú návštevu. Pri príležitosti otvorenia nových detských ihrísk sa na Lučenskom sídlisku konala veselica. V základnej škole na Farskej Lúke vo Filiakove sú interaktívne tabule v každej triede. Primátorka Tornále pozýva rekreantov na plážové kúpalisko v mestskej časti Králik. Na mestskom úrade v Lučenci sa stretli členovia a sympatizanti Olympijského klubu Lučenec. Spomienkové oslavy Matičiarov na námestí Štefana Marka Daxnera v Rimavskej Sobote. Ocenenie talentom udeľujú na Filiakovskom gymnáziu už 8 rokov. V Halíči si deti počas letných prázdnin užili futbalový tábor. V Lučenci sa konali majstrovstvá Slovenska mužov v boči. Káder futbalistov MŠK Rimavská Sobota pred začiatkom jesenej časti druhej ligy sa ešte len formuje.